Bež, bež, tati, bež, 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 bež. Čo sa deje? Pozri sa na Jakuba, kde je, prosím ťa. Beli, kde je Jakub? V pohode, ja sa ti pozriem na ručičku za chvíľku, áno? Bolí ťa niečo? No tak potom prečo pláčeš, keby ťa to... To sa ťa pýtam, či ťa niečo bolí, či sa ti niečo deje. Pozri sa na Jakuba. Ja som stratila tatíka tým pádom. Aha. Ja sa ti na to pozriem. Máš tam, bola to nejaká osička, Beli? Ja sa na to pozriem. Pozeraj sa teraz na tatíka. Bohužiaľ mne to nejde, pretože sa Kubo mňa drží. Tam dole je. Vidím ho. Ježiš, Kubik, prosím. Okay, bei mir schaut's gut aus. Jakubku. Mami. No, Mami. čo? Takový. No, štiplo ťa, ja ti dám na to levandulku, dobre? Jo. Mám ju v batohu, takže keď prídeme k autičku. Ona spráži hrozne. Jo. Pozeraj tatíka zatiaľ, tam pekne lieta. Vielleicht kann schon sogar so raus. Ich habe schon mal vorsortiert. Soll ja eigentlich so passen.